Diplom pretekárovi odovzdáva starosta mestskej časti Petržalka, pán Vladimír Bajan. Na 5. mieste, 5th place, is taken by Piotr Gluchowski from Poland, number 5. Third place is taken by number 23, Pavol Ferenc, Slovakia. Na 3. mieste sa umiestňuje Pavol Ferenc, reprezentant Slovenska. Medaily odovzdával pán prezident Svetovej federácie, Ben Víder, Rafael Santocha a pán Vladimír Bajan. Na 2. mieste, second place, is taken by number 18, Jan Kus, Slovakia. Na 2. mieste striebornú medailu získava Jan Kus, reprezentant Slovenska. A majstrom sveta v kategórii na 90 kg sa stáva štartovné číslo 20 Francisco Batista, reprezentant Španielska. The world champion in this bodyweight category is number 20, Francisco Batista, Spain. Vynikajúci úspech slovenskej reprezentácie. Vynikajúca kategória, vynikajúce výsledky pre slovenskú reprezentáciu.